Vítajte, moje meno je Martin. Som otec a mám rád zelené technológie, preto som sa rozhodol vytvoriť tento kanál s názvom GreenDad. Tento zelený ocko sa venuje šetreniu energií, z čoho následne robí štatistiky fotovoltiky v mojom vlastnom dome. Rozoberám skúsenosti s tepelným čerpadlom, fotovoltikou, batériami a sem tam otestujem nejaké vozidlo na alternatívny pohon. Ďakujem za like a hlavne za odber. A dnes to bude o tom, čo všetko dokáže počasie. Teraz máme zobrazený deň dnešný, nič by nebolo na tom zvláštne, veď je zima, je hmla, tu je vidieť v podstate tá zelená čiara ako kapacita batérie, že sme na úrovni v podstate úplne bežného dňa, ale chcem vám dnes ukázať, čo všetko dokázalo počasie v kombinácii s fotovoltikou a batériou. Ako vidíte, tak o polnoci som mal kapacitu batérie 62%, čo je na zimné obdobie veľmi prekvapivé. Ešte prekvapivejšie je to, že je 18.12. a o 4 dní je najkratší deň v roku, čiže toho slnečného svitu je veľmi málo. Keď sa preklikneme na včerajší deň, tak včerajší deň bol doslova ukážkový, a to preto, lebo nebolo ani jedného zatienenia slnka. Od rána slnečko krásne svietilo od nejakej 8 hodiny rannej, možno ešte trošku skôr začalo od 7:40 a bolo až do 15:30. Ako vidíte túto modrú krivku, to je výkon fotovoltiky, tak je vidieť, že nešiel žiaden mrak alebo zatienenie, pretože by tam bol výkyv hore-dole. Skúsim vám to ukázať, ako to vyzeralo na dni predtým. Napríklad takto, že vyskočí, že ukáže sa slnko a znova sa zamračí. Či včerajší deň bol vyslovene o tom, že nebolo žiadne zamračenie. Ešte vám to ukážem aj takto detailne. Takto je vidieť, že keby bol nejaké zatienenie, tak by to padlo dole a ten výkon by išiel nižšie. Najvyšší výkon som mal zo svojej 10 kWp elektrárne okolo 12. Ten bol na úrovni necelých 5000 a to bolo spôsobené tým, že včera bolo ako keby opar alebo niečo také. Nedokázal som dostať z toho viacej, inak na obed dostávam 6, 7 až 8 tisíc, čiže toto nie je ešte úplný strop, čo by to dokázalo. Čo to dokázalo ale v kombinácii s tým, že máme fyzickú batériu, tak tu je vidieť, že ako náhle sa prebudilo slnko a fotovoltika, tak to išlo do batérie, tak to tam sypalo, až sme sa dostali na 98% absolútny pík. Tu sa to výrazne spomalilo a to z toho dôvodu, že od 90-ky sa to nabíja veľmi pomaly. Tieklo tam okolo 2800 W, čo v podstate štandardne tam tečie 5-6 tisíc do baterky. A takto krásne sme dokázali fungovať do polnoci, ukončiť to 63%. To, že sme fungovali, tak to bude vidieť na spotrebe. Spotreba, tak ráno bolo tepelné čerpadlo pustené, tu boli nejaké výkyvy, lebo sa aj varilo, ale tu je vidieť, že my sme mali úplne bežnú spotrebu v domácnosti, niečo sa varilo okolo 12. Tu sa možno pustila mikrovlnka 6000, alebo to bol ohrev vody. Vždy, keď mi končí ohrev vody, tak to vystrelí. A tuto večer sa zaplo kúrenie. A ako vidíte, keď pustíme merač, tak tu sa mi pustilo kúrenie tepelným čerpadlom a ten odber zo siete je na úrovni 100, 200, ani to nie, pár vatov, úplne málo, čiže dokáže tento menič, čo mám, plus tieto batérie, úplne plnohodnotne vykrývať všetky tieto nárazové záťaže. Keď si pozrieme ešte štatistiku, dúfam, že nám to preklikne za včerajší deň, tak včera sme mali, dnes je 18., takže dáme včerajší deň, 17.
Mali sme síce len 46% vlastnú spotrebu a to bolo spôsobené tým, že ráno sa teda ešte kým začalo svietiť slnko, dokurovalo štandardne zo siete. Ale dnešný deň, na to, že sme vychádzali z batérie, pozrite, na to sa to úplne otočilo, dnes máme 92% celej spotreby domu z batérie a v podstate ešte z dnešného výkonu. Ako vidíte, ten je slabý, lebo dnes je extra veľká hmla. Stále sa to hýbe takto okolo 1000 W plus minus, batéria na nejakých 25%. Čo sa stalo nové včera, keď si dáme včerajší deň, tak po dlhej dobe som videl predaj. Bolo to spôsobené, predaj znamená ako batéria je plná, fotovoltika vyrába, spotreba domu nie je žiadna, tak ten výkon, ktorý je na paneloch, ide do siete. Ja mám virtuálnu batériu, takže z tej virtuálnej batérie si to potom len zoberiem naspäť, samozrejme za distribučné poplatky. Predaj, to znamená 1,6 kWh mi pretieklo do siete. Čiže toto bolo včera úplne jedinečné. Iné dni som predaj v zime žiadny nemal. Čiže včerajší deň, 4 dní, čiže 17.12. 4 dní pred najkratším dňom v roku, kde je veľmi málo slnečného svitu, tak včera bol úplne ukážkový výkon. Ako to vyzerá, keď sa pozrieme na detailný graf, tak tu je vidieť, že nám neklesla spotreba domu včera. Máme takú priemernú, čiže vôbec som neurobil nič, že by som šetril, aby som vám nejako skreslil ten graf. Úplne bežne fungujeme. A tu sa stalo to, že dnešný deň je úplne malý nákup. Tu je pomer príspevkov 92%. Ešte nemám ukončený deň, ale tak nakoľko sa stále nabíja, dom je vykúrený, voda je zohriatá, tak môžem určite povedať, že dnešný deň bude asi aj najlepším dňom doteraz, odkedy mám zapnuté merania. 92%, uvidíme, ako to celé skončí. Na konci mesiaca bude štatistika celá, tak tam to bude vidieť. Aký je teda výkon dnes na to, že je vonku hmla? Ja vám sem dám aj nejaké video, že ako je aktuálne vonku. Môžete vidieť teraz. Takto je vonku hmla a takéto je plánované počasie na dnes. Čiže vidíte, že nie je ani nejako extra teplo. A stále to dokáže vyrábať okolo 1000. Čiže odpoveď na otázku, či to vyrába, keď je zamračené, veľmi málo. A odpoveď otázku na to, že či to vyrába, či je hmla, vyrába to viacej. Neviem, ako je to možné, ale vyrába to viacej. Tak, a včerajší deň je zatiaľ neprekonaný. Pozrite na ten výkon tej batérie. Krásne sa prelína až do dnešného dňa, kedy 31, 24, tu nás niekde vyplo, 9.30, ale iba na chvíľu, čiže mi chýbalo možno naozaj pol kW alebo kilowatt. Aj to je moc, aby som to dokázal utiahnuť. Tu som si všimol jednu dôležitú vec. Ako náhle je nízka kapacita batérie, 14-13%, tak nedokáže dať krásne plný výkon tá batéria, ako keď má 50, 60, 70%. Niečo to vždy začne ťahať do siete. Tuto padlo úplne už na tých 10%. Má nastavený 10% spodný limit vybitia, čiže pod 10% sa nedá ísť. A teraz krásne rastieme znova uvidíme kam. Takže pekne vidieť, že všetko je naozaj o počasí. A toto je výroba za posledné možno 3 týždne a je vidieť, že včera bolo okolo 20,8. Najviac sme mali 21,4, ale to bolo asi 2 týždne dozadu a tiež bolo pekne, len bolo aj viac slnečného svitu. Tak na tieto dni je to celkom fajn, ale vidíte, štandard je úplne niekde inde. Štandard je, že niekde vám to vyrobí 0,
1,9, 0,7, ale aj 12. Akože je to všetko od toho počasia. Ale zás na rovinu, keď je hmla, ako vidíte, toto je online, vonku je stále hmla a krásne nám to proudí, jak sa hovorí. Krásne. Takže zo siete úplne minimum. Batéria sa plní. Tak všetko je o počasí. Ako je to u vás, kľudne píšte do komentára a uvidíme sa pri ďalšom videu. Ďakujem za like a hlavne za odber, aby sme sa mohli vidieť častejšie.